prezentáciu. Jo, s tím. Chceš to, nebo budeš mluvit na tohle? Môžem do tohoto a potrebujem si klikať. Príjemné odpoludne, vážené kolegyne, kolegovia. Dovoľte mi, aby som informoval o stave projektu, ktorý sme v Univerzitnej knižnici v Bratislave v uplynulých rokoch riešili. Nekontrolovane rastúci pôvodný a odvodený digitálny rozsah je už dnes súčasne akceptovanou spoločenskou výzvou. My v knižniciach túto výzvu chápeme a riešime už najmenej 20 rokov. Spomínal to aj Adolf Knoll, od prvých vlastne pilotných projektov digitalizácie. Ja si spomínam na naše prvé pokusy upraviť zákon o povinnom výtlačku, aby postihol aj elektronické dokumenty z roku 1995. V súčasnosti Francúzska národná knižnica oslavuje 20. výročie založenia svojho webarchívu a napokon aj český webarchív má už viac než 15 rokov. V roku 2005 nás tým, ktorý pracoval s webarchívom v Českej národnej knižnici, prizval do projektu Web Cultural Heritage a tým nám vlastne umožnil prvýkrát sa dotknúť tejto problematiky. Na Slovensku v tom čase sa začal pripravovať veľký operačný program informatizácie spoločnosti a problematika archivácie webu bola zadefinovaná ako jeden z potenciálnych cieľov. Tá príprava trvala viacero rokov, až do roku 2011, keď sa tento program naštartoval, ale prioritu dostala otázka dlhodobej archivácie a Univerzitná knižnica v Bratislave bola poverená projektom Centrálneho dátového archívu. A až po skončení tohto projektu v roku 2015, keď sa robila bilancia, zostali zdroje na to, aby sme napokon mohli začať riešiť aj tento projekt. Pretože išlo o posledný rok operačného programu, mali sme na to sotva pol roka. To znamená od mája roku 2015 až do 12. mesiaca 2015, keď sa urobili prvé pilotné zbery, celý ten proces trval asi 5 mesiacov. Naším cieľom bolo vybudovať odpovedajúcu technickú, aplikačnú a organizačnú infraštruktúru a samozrejme tým cieľom bol systematický zber a dlhodobá archivácia slovacikálnych, webových a pôvodných elektronických dokumentov. Samotné požiadavky donátora štrukturálnych fondov zadefinovali pomerne jednoduché ciele. Určili nám počet informačných dokumentačných databáz, počet nových technických zariadení, počet nových služieb online a čo bolo veľmi dôležité, aj počet novovytvorených pracovných miest, jednak obsadených mužmi a obsadených ženami, ako záväzný ukazovateľ, ktorý vlastne, ako sa ukazuje, je istou zárukou toho, že ten projekt môže pokračovať ďalej. Tie funkčné požiadavky na systém boli súčasťou tej vstupnej štúdie. My sme ich zadefinovali v 10 kategóriách, zhruba 70, a týkali sa jednotlivých detailov a požiadaviek na to, akú funkcionalitu systém má poskytovať. Tomu odpovedala aj taká základná funkčná schéma, ktorá vlastne rozlišuje v tom ľavom hornom rohu, sú to zdroje, potenciálne zdroje, to sú webové pramene, potom sú to e-board pramene. Samostatné moduly predstavuje verejný portál, interný portál, samotný repozitár digitálnych objektov, celý jeden blok predstavuje riadenie webového zberu a napokon úplne dole je zadefinovaný blok dlhodobej archivácie, kde sa predpokladalo, že tento systém bude napojený na systém Centrálneho dátového archívu. Tomu odpovedala aj technologická architektúra, kde na samom vrchu boli verejne prístupné časti verejného portálu a potom postupne dovnútra systému jednotlivé časti na riadenie všetkých procesov, na riadenie zberov, na riadenie databázy a úplne dole pomocné podporné technológie, servisná infraštruktúra.
To technické riešenie je založené na virtualizácii. Pozostáva zo serverového klastra, ktorý sa skladá z 28 výkonných serverov, ktoré sú v tzv. Farme. Z toho verejný portál obsluhujú 2 servery, interný portál 2 a 24 serverov je vyhradených na tzv. Zberové roboty, ktoré nám dovolujú naštartovať paralelne až 140 zberových procesov. Jednotlivé procesy obsahujú vlastne samostatné inštancie všetkých programov, ktoré sa dotýkajú zberu konkrétnej webovej stránky a zber sa vykonáva per adresa a tomu odpovedá aj jeden archívny súbor. Čiže potom v samotnej databáze zozbieraných webových stránok máme toľko archívnych záznamov, koľko je zozbieraných adries. Ďalšou významnou časťou je samotný dátový klaster. Architektúra disponuje v súčasnosti 800 terabajtovým diskovým subsystémom, čo sa ukazuje ako požadovaná kapacita, ktorá by nám mohla vydržať viac než 5 rokov. Samotné internet telekomunikácie sú na vysokorýchlostných prenosových zariadeniach. Zvonka je systém prístupný až do 10 gigabit, pričom ale internet v súčasnosti používame s kapacitou 1 gigabit za sekundu. Programové vybavenie, systémové programové vybavenie je vlastne poskladané z jednotlivých častí, ktoré takýto systém vyžaduje. Obsahuje modul pre antivírovú kontrolu, pre monitoring, pre backupy, operačné systémy. Väčšinou ide o systémy, ktoré sú dodávané k tým technologickým zariadeniam. Samotnou aplikačnou časťou tu predstavujú programy na zber a sprístupňovanie webového archívu a ako interný katalóg sa používa systém repozitára Invenio. Samotný aplikačný software je vlastne akousi integráciou všetkých týchto zdrojov do jedného uceleného funkčného systému. Obsahuje procesy riadenia klastra, samotné vybavenie portálov a jednotlivé pracovné postupy pre spracovanie dokumentov. Systém má, ako som už na začiatku povedal, dva portály, verejný a interný portál. Ten interný portál, to je vlastne operačné rozhranie pre našich kurátorov, kde vlastne kurátor môže z jednotlivých teda funkčných celkov si vybrať buď procesy riadenia zberov, kde nastavuje parametre jednotlivých žatiev, kampaní alebo individuálnych zberov. Má možnosť správy systému, kde vie zistiť, čo sa v systéme aktuálne deje a vie ovplyvňovať procesy. A jedným z významných teda častí toho interného operačného rozhrania je samotný katalóg domén, ktorý sa pravidelne aktualizuje z kompletnej ponuky webových sídel z portálu SK.NIC a doplňa sa o ďalšie adresy, ktoré do katalógu z iných domén môžu kurátori doplniť, čo potom je akýmsi základom na štartovanie tých jednotlivých zberových kampaní, počnú s výberovými zbermi až po teda celoplošný zber. Ten druhý portál, používateľský portál, používateľské rozhranie, realizované tiež v systéme WordPress, umožňuje všetky základné informácie jednak o projekte, ale umožňuje aj pohľad do samotného archívu, kde je prístup diferencovaný zvnútra knižnice a zvonka knižnice.
Na tej prvej obrazovke je teda titulná obrazovka. Vedľa vidíme prehľad kampaní, ktoré realizujeme v rámci politiky zberu. Samotný používateľský portál umožňuje vyhľadávať podľa hesiel, pretože jednotlivé stránky, ktoré vstupujú do procesu zberu, ich časť metadátová je indexovaná. Naviac môžu kurátori obohatiť niektoré stránky o kategorizáciu konspektu a v tomto systéme potom možno prehľadávať. Zo samotného katalógu archívu systém ponúkne príslušné archívne záznamy prostredníctvom Waybacku. Samotné e-born dokumenty, teda pôvodné elektronické dokumenty, momentálne máme sústredené v pomocnom internom katalógu, ktorý je urobený v systéme Invenio, kde k jednotlivým bibliografickým záznamom, ktoré importujeme do tohto medzikatalógu, sú potom postupne uploadované jednotlivé dokumenty, ktoré sú priamo prístupné, ale tiež zase podľa licenčných podmienok, buď len v knižnici, alebo podľa možností aj vonku. Súčasťou toho verejného používateľského rozhľadania sú aj formuláre na komunikáciu s našimi partnermi, s vydavateľmi, ktorí môžu jednak navrhnúť buď webové stránky alebo elektronické dokumenty na archiváciu, ale celý systém tej komunikácie vlastne štartuje niekde s autentifikáciou alebo prihlásením toho partnera cez autentifikáciu až po zadanie základných metadát, ktoré sa potom príslušným spôsobom ďalej v spolupráci s kurátorom spracúvajú. Súčasťou rozhrania je aj nejaká štatistika, kde sa snažíme aktuálne informovať o tom, čo máme v archíve, ako nám tie súbory rastú. Aké sú vlastne zdroje údajov? Slovenský NIC.sk registroval ešte nedávno, to rastie strašne, okolo 340 000 sídel z domene SK, plus k tomu pribúdajú všetky domény, ktoré nemajú túto koncovku a ktoré zatiaľ môže doplňať len kurátor. Tu v perspektíve sa budeme snažiť nájsť nejakú metódu, ktorá by nám dovolila obohatiť tento katalóg webových sídel slovacikálneho charakteru. Tým druhým zdrojom údajov zase pre e-born, špeciálne by som sa sústredil na elektronické seriály, je register ISSN, kde z medzinárodného registra importujeme do toho medzikatalógu, ktorým potom ďalej pracujeme, všetky elektronické zdroje. Pre zaujímavosť som uviedol štatistiku. Slovenský register ISSN pozná, alebo v súčasnosti má 6239 bibliografických záznamov jednotlivých titulov. Z toho je 15% online prístupných. Z toho ovšem je už len 754 živých a 214 sa stratilo definitívne. To znamená, za to obdobie existencie katalógu ISSN sa nám stratilo niekoľko stoviek elektronických periódik. Z tohto katalógu v súčasnosti vyberáme veci, ktoré sú voľne prístupné, teda buď, ak majú zadefinované licencie Creative Commons, alebo analyzujeme Open Access. Zdroje údajov ktoré používame, odpovedajú politike zberu. Celosplošný zber robíme jedenkrát ročne, potom robíme rad tematických zberov, výberových zberov a v tej politike hrajú veľký význam licenčné dohody, pretože autorský zákon zatiaľ nedovoluje bez súhlasu autora robiť nejakú kampaň alebo zbierať ten web. Tu je prehľad kampaní, ktoré sme robili toho roku, voľby, predsedníctvo Európskej únie
ale urobili sme aj Sagana a slovenský kultúrny profil. Naposledy sme realizovali celoplošný zber, kde sa nám podarilo v priebehu 4 dní, vďaka tomu, že ten systém je veľmi výkonný, zozbierať 278 642 domén, čo predstavovalo objem zhruba 10,5 terabajtu. Systém samozrejme poskytuje možnosti analýzy týchto zdrojov. Tu by som snáď povedal jeden detail. Priemerná veľkosť webového sídla v archíve je asi 40 MB. A oni sú veľkostne aj kvalitatívne potom rozlíšené. V tej štatistike sa to potom ukazuje tak, že celý rok pribúdajú tie jednotlivé témy veľmi malým objemom, ale tá celoročná kampaň potom znamená výrazný posun v tej databáze. U samotných Eborn seriálov momentálne analyzujeme rôzne typy, ako iste viete, tie seriály buď sú po číslach, buď sú po článkoch, alebo sú iným spôsobom tvorivo publikované. A to sú všetko veci, ktoré musia postihnúť tie procesy pre ich spracovanie, kde sú vždy traja hráči zapojení, je to poskytovateľ, je to kurátor a je to systém. Na každý z týchto typov musíme mať vlastnú metodiku a odpovedajúci workflow. Organizačne je zabezpečený web archív a archivácia Eborn prameňov samostatným oddelením, kde pracujú 4 ľudia, 3 kurátori, jeden pre webové pramene, jeden pre Eborn pramene, jeden správcom. A čo je najdôležitejšie, systém má na 5 rokov zabezpečenú finančnú udržateľnosť. Samotný rozpočet projektu bol 6 800 000 eur a na rok zhruba dostaneme 700 000 na to, aby sme mohli udržať. Takže to je jeden zo základných predpokladov na to, aby takéto projekty žili aj do budúcna. Naším cieľom je dlhodobo chrániť a uchovať svedectvo tejto súčasnej epochy zabúdania. Ďakujem pekne za pozornosť.